Po Švajčiarsku si 100% spokojný, lebo tak dobré referencie, dobré bodovanie tam máš? No, tak trocha máme zranených hráčov, 7, veľa odrazov v mozku, takže vlastne keď sa nám vrátil, tak by sme mali začať viacej vyhrávať, teraz sa nám veľmi nedarilo. Prehrávali sme posledné zápasy, aj keď to nebolo to po zlom výkone, takže tá atmosféra v týme je stále v pohode. A vo Švajčiarsku sa mi spáči, uvidím, či tam podpíšem aj Európu, uvidíme podľa toho, ako budú mať sezónu. Si tam spokojnejší, ako si bol v Prahe? Som bol spokojný v Prahe pred tým, jak som prestal hrávať, takže ja som nemal žiadny problém mimo let v Prahe. Tam išlo o to, že som nehral a preto som odišiel. Česká liga, hovorí sa o Českej lige, že na vyššej úrovni ako Slovenská a tá švajčiarska je ešte vyššie ako tá česká? Vedel som, že bude vyššia tá úroveň, ale nečakal som, že to bude až také ťažké. Predsa len je to ešte rýchlejšie, ako som čakal. Išiel som tam po tom, čo som ohral so Švajčiarmi ten zápas za Slovákov tu v nemeckom pohári a ten zápas nebol až taký ťažký, aký som si myslel, že bude. Predsa len tam mali veľa domácich hráčov a teraz v lige, tak naozaj tí superi sú veľmi kvalitní a každý jeden zápas sa hrá v strašne rýchlom tempe.